Každá podія з собою мать приnášати дещо нове, дещо зaujímavé, дещо нове при люди, котрі раді на то прийдуть, посмотрити і набажатися тої культури, тої нашої. Так як то було в днішнім проєкті в нашому селі по-русинськи у Відрані. Чуємо ще тепер музику, котра забавлять людей. Ми sme його напасували так, щоб під конець празднин sa ho mohlo zúčastniť čím viacej obyvateľov. Začínalo to dovidňajšou ukážkou leteckého modeláriu, ktorých majster Slovenska i Čech, pán Salák, ukázal ukážku veľkého umenia toho modelárstva. Celý program byl stavěný v rusinském ruchu, v rusinské dumky, s tím, že účinkující kolektivy trio Magurových, zpěvácká grupa Sosna i ľudová hudba Kamianej dala to svoje najlepšie, čo u repertoári mali i čo za toto roky po našich selách predstavovali. Ďakujeme všetkým i organizátorovi za to, že dnes sa celkové podujatie bolo vysoko hodnočené. Po celý život svого sa trimati, že ja Rusin bol i Rusinom zostanú. V rámci Hlaberských Rusín vám chceme všetkým poďakovať všetkým, čo ste prišli na dnešnú slávni s názvom Našim sedí po Rusínsk do Vidrani. Atmosféra bola úžasná, počasie nám vyšlo a si dúfam, že ukončili sme prázdniny krásnym folklórnym vystúpením a folklórnym programom.